Túto veľmi dôležitú kapitolu by som rada teraz uzatvoriť prezentáciou človeka, ktorého si vážim z toho dôvodu, že sa snaží o to, aby tam hore sa tiež niečo pohlo a tá legislatíva sa zmenila. A tento človek predložil návrh na vylúčenie CBD zo zoznamu omamných látok, čo sa žiaľ nepodarilo a niečo bližšie. Zatiaľ, ja k tomu budem mať doplňujúcu otázku potom, že prečo a ako. Takže ja by som poprosila Martina Poliačika, keby sa ujal slova a povedal nám niečo na tému tej... My to máme tak v tom programe pekne napísané, že 6 rokov diskuzie, takže kompetentný človek na túto tému. Ďakujem veľmi pekne. Takže moje meno je Martin Poliačik. Kto to neviete, som poslancom Národnej rady od roku 2010 a v súvislosti s konope mnoho ľudí by povedalo, áno, to je ten človek, čo hulil trávu, keď bol mladý a snažil sa... Ja vám poviem taký, keď som naposledy predkladal zákon na základe, novelu zákona, na základe ktorého by sa CBD malo vylúčiť z druhej skupiny omamných a psychoaktívnych látok, tak v reakcii faktickej pán poslanec Bublavý povedal, že Martin, nebolo už zničených dostatočne veľa rodín. Hej. Takže takto to vyzerá u nás. Hej. To, čo tu prezentoval Boris, s ktorým v podstate veľmi úzko spolupracujeme na tom, aby to CBDčko, aspoň to CBD sa nám podarilo vyškrtnúť, tak to, čo on tu prezentoval, je vlastne dokonalý bordel, ktorý v tej legislatíve je. A ten bordel je tam z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je, že na úplne najvyššej medzinárodnej úrovni máme konvencie, ktoré vôbec nezodpovedajú dnešnému stavu poznania veci. Konvencia zo 61. roku, konvencia zo 71. roku, aj tá tretia z rokov 80. popisujú v podstate svet ako bipolárny svet, v ktorom existuje normálny svet normálnych ľudí a potravín a potom je ten feťácky svet zlý, ktorý potrebujeme za tou čiarou proste vypudiť a vytlačiť z našich životov. A za 50 rokov, odkedy toto existuje, to znamená od toho naozaj najdôležitejšieho dokumentu, to je konvencia zo 61. roku, vlastne ani jeden z týchto svetov už neexistuje. My sme všetci v strede. To znamená, že my sa pohybujeme vo svete, ktorý je zaplavený narkotikami rôzneho druhu, od prírodných, cez umelé, cez dizajnové drogy. Dennodenne sa vyvíjajú nové a my kvôli tomu, že si stojíme na vlastnom chvoste, predstavte si kenguru, ktorá si stojí na vlastnom chvoste a chce sa niekam dostať, no je to hrozne ťažké. A toto je vlastne svet reagujúci na konvencie OSN. Kengura stojaca na vlastnom chvoste, ktorá sa tak snaží ako sa posúvať a máme tu nejaký nový poznatok, tak sa posunieme proste tým smerom trošičku a namiesto toho, aby sme ten chvost ako oslobodili, čo sa dúfam začne tento rok, je niekoľko signálov z najvyšších miest, ktoré hovoria o tom, že konvencie pre narkotika by sa mali začať meniť a malo by sa to začať diať tento rok, tak kým sa toto nestane, tak bordel v legislatíve, o ktorom hovoril Boris, bude pokračovať nutne. Lebo jednoducho je to nepresné a ďalším spresňovaním, čo doteraz sme vždycky robili, sa to nedá vyriešiť. Ak vy máte niekde v poľskom labáku človeka, ktorý vyrába chemické napodobeniny THC, kde je vždycky iba o jeden atóm niečo navyše a ten atóm je úplne irelevantný, tak on už má 10 dizajnových droh proste tam napísaných na tej tabuli dopredu a keď mu príde, že Slováci teraz zahrnuli toto na ten svoj flexibilný zoznam, ktorý sme zavedli v roku 2013, tak on si to proste vyškrtne a ide o molekulu ďalej a už od zajtra ju bude produkovať.
A bude to dávať cez svoje vlastné kanály, bude to dávať cez crazy shopy, podľa toho, ako sa mu to proste hodí v ktorej krajine. A keď mu na to v tej krajine dojdu, tak si zase vyškrtne tú molekulku a pôjde o jeden riadok nižšie. A toto sa nám deje na týždennej a mesačnej báze. To znamená, že diskusia za posledných 6 rokov o konope je nutne diskusiou o drogách všeobecne a je to veľmi nešťastná diskusia, lebo ľudia sú absolútne neinformovaní. Akože dokonale. Prípad poslanca Bublavého je iba špičkou ľadovca, ale v zásade skúste si niekto pustiť diskusiu o tom, keď sa minulý rok vypúšťali. Ja som strašne si užil tú prednášku, ktorá bola pred Borisom o tom pestovaní tých siemienok, lebo vlastne semená sme pred 2 rokmi vypustili zo zákona o omamných a psychotropných látkach, ktoré tam boli úplne nezmyselne, ale keď si pozriete diskusiu z parlamentu, Alojz Hlina sa tam hádzal o zem z toho, že čo všetko sa z tých semienok môže potom stať. A budú chodiť chlapci na veľkých autách a díleri predávajú čo všetko. No, takže diskusia v podstate o konope je vždy totálne zahltená predsudkami a tým, že keď sa povolí túto kúsok, tak potom nám budú huliť deti a nikdy nebudú mať rodinu a rozvrátia nám celú spoločnosť. A túto to väčšinou skončí. A v roku 2011 sa stala jedna podľa mňa veľmi nešťastná vec a to je, že ministerstvo zdravotníctva zareagovalo na registráciu Sativexu v niektorých európskych krajinách. Sativex, ako viete, je liečivo, v ktorom je CBD a THC v podstate kombinované dohromady. A teda tým, že THC ako veľmi regulovaná látka na základe medzinárodných konvencií bola v Sativexe obsiahnutá, tak naši ministerskí úradníci, neskutočne aktívni, si povedali, no tak THC, CBD je tiež strávy, tak dáme tam aj to. A švihli to do druhej skupiny. A ja blbec som za to vtedy zahlasoval, alebo som to tam, proste to bol zákon o liekoch, ktorý mal v 3. článku na konci proste z nejakého 50-stranového zákona úplne na konci bolo toto, v dôvodovej správe o tom nebolo nič, v prezentácii zákona sa o tom nepovedalo nič, proste schválil sa zákon o liekoch, kde na konci bolo prifarené toto. Potom, keď som si to všimol, tak okamžite som išiel teda podávať tú novelu, aby sa to odtiaľ vyškrtlo, no a vtedy sa začal ten absurdný cirkus, pretože a ja dodnes tvrdím ministerstvu zdravotníctva, že oni urobili chybu, pretože dôkazné bremeno bolo na nich dokázať, že zaraďujú do zoznamu niečo nebezpečné. My nemôžeme tam proste zajtra zaradiť Tatranky a povedať si, jo, tak dali sme to tam, tak teraz nám dokážte, že Tatranky sú bezpečné, my ich potom vyškrtneme. Toto je prístup ministerstva zdravotníctva. Na každom stretnutí, na ktorom sme boli, povedali, doneste nám dôkazy, že CBD je bezpečné. Tak sme im naposielali kopec článkov. Nestačí. Tak sme im naposielali štúdie. Nestačí. Tak sme im tam poslali z Rakúska doktora, ktorý im povedal, CBD je bezpečné. Nestačí. Dajte nám evidence-based medicine. No. Evidence-based medicine sa robia strašne ťažko pri CBD, lebo je málo krajín, ktoré dovolujú testovať CBD v evidence-based medicine. A ideme dokola, jak hlava 22. A v tom istom období sa nám toto predáva v obchodoch, hej? Čínske zoby, vtáčie sa nám predávajú v obchodoch, čokolády so semienkami sa nám predávajú v obchodoch a v podstate my sme v absurdnej situácii, keď vlastne iba ideologické nastavenie úradníkov na jednotlivých miestach štátnej verejnej správy na Slovensku, v iných krajinách a takisto na európskej úrovni vytvárajú alebo nevytvárajú bezpečné prostredie pre producentov, obchodníkov a spotrebiteľov týchto tovarov. Takže ak sa bavíme vlastne o tom, o čom vy tu hovoríte, tak drtivá väčšina občanov tohto štátu si myslí, že tu teraz v tejto miestnosti sedí banda huličov, ktorá sa snaží za každú cenu okľukou nejakým podvodom si vybaviť, že môže tú trávu akože pestovať na tie semienka a popri tom to budú fajčiť.
A toto je potrebné zmeniť. A ja keď vás tu všetkých vidím, tak ja by som bol naozaj rád, keby ste, ak je to možné, sa spojite do niečoho zmysluplného, veľkého a zaplaťte dobrú PR agentúru, ktorá začne zaplavovať proste veľké médiá zmysluplnými informáciami o tom, čo robíte. Keď raz vyjde článok o konopnom betóne, hej, ten, čo ste niektorí dávali dohromady na Slovensku, ktorý sa vie použiť na stavbách, keď to bude kombinované s článkom o tom, ako si niekto vďaka tiež, keď sa zvádzal ten boj o to, že či sa môže technické konope pestovať na Slovensku, tak všimli ste si, že do čoho sme sa dostali? Ono je to nelegálne, kým človek nepožiada, aby to mohol mať dotované z Európskej únie. Hej, že v podstate žiadosť o dotáciu je na Slovensku nahlasovacou povinnosťou. To znamená, že keď by som náhodou od Európskej únie na to nechcel ani korunu, tak ja nemám možnosť oznámiť štátu, že to chcem robiť a musím si tie peniaze vypýtať. To znamená, že keď niekto by napríklad nebol spokojný s tým, že Európska únia dotuje kadečo a nemusela by, tak nemá možnosť technickú začať pestovať technické konope ani pod 0,2 THC, kvôli tomu, že nemá inú možnosť sa dostať k tomu, aby ho pestoval. Toto je podľa mňa dokonale absurdné. Úplne absurdné. A to isté podľa mňa sa stane z CBD v potravinách. Pretože my sme predsa stále na voľnom a otvorenom európskom trhu. A je nemysliteľné, aby ja som si v Rakúsku kúpil CBD olej, ktorý je tam úplne legálny, a v momente, keď prekročím nekontrolovanú hranicu šengenského priestoru, tak sa zo mňa stáva kriminálnik na úrovni kokainu. A to by som veľmi rád videl podľa súčasného trestného zákona, kto by mi vypočítal 10-násobok bežnej dennej dávky z látky, ktorá nie je psychotropná. Hej, ja však sa s ňou môžem oblievať. Aj tak sa mi z toho nič nestane. To znamená, že ja budem zatknutý ako kriminálnik, s veľkou pravdepodobnosťou uväznený, aby som nepokračoval v ďalšom kriminálnom konaní, a neexistuje chemik, ktorý by zmysluplne na Slovensku povedal, že to, čo mi našli, kľudne toho môže byť plná taška, je 10-násobok mojej dennej dávky, pretože ak tam nie je psychotropný účinok, tak on nemá na základe čoho vôbec vyskúmať, aká tá denná dávka je. A v tejto absurdnej situácii žijeme. Čo s tým? No, to je veľmi dobrá otázka. Ja si myslím, že pri zaseknutosti niektorých ľudí na Slovensku naozaj ten najefektívnejší spôsob je opierať sa o európsku legislatívu. To znamená, vec, o ktorej s Borisom sme už hovorili predtým, naozaj ísť na úroveň otvoreného trhu a čokoľvek je povolené niekde inde, okamžite atakovať ako svoje vlastné znevýhodnenie na európskom trhu. To je najrýchlejšie podľa mňa, čo sa dá spraviť, lebo na to sú aj úradníci na komisii citliví a tohoto sa úradníci na slovenských ministerstvách boja. Čiže ja prídem, poviem, toto je povolené tam. Áno. A prídem kam? Na ministerstvo? No, dám sťažnosť. Číslo dverí ešte poprosím. Áno, dám sťažnosť na Sojku, že ako je možné, že toto, čo z hľadiska medzinárodného práva nie je uznané ako psychotropná substancia, čo napríklad CBD nie je. Áno, majú to zaradené v druhej skupine v Kanade napríklad, ale v rámci Európskej únie sme jediní. Tak ak toto medzinárodne to nie je, to znamená, vás to nezaväzuje, vážení úradníci ministerstva zdravotníctva. A ak to v Rakúsku, v Čechách, v Maďarsku môžem legálne kúpiť a môj produkt dokonca, keby som ho vyrábal, tak ho tam môžem legálne predávať, tak ja som diskriminovaný na území Slovenskej republiky, lebo sa nemôžem férovo zúčastňovať rovného trhu. Čo s tým má Sojka? Akože som diskriminovaná. No, oni by mali strážiť to, že v podstate všetci majú v Európe rovnaké podmienky, a keď nie oni, tak príslušní úradníci príslušného ministerstva. Podľa toho, kto vydáva povolenie. Prečo to doteraz nikto neurobil? Áno.
Čože? Boris, prečo to doteraz nikto neurobil? Prečo vy... Urobil. Urobili ste to? Hej, tam to je v procese. A povie sa niečo? Je to v procese. Super. To je v procese. Hej. A ďalší problém, ktorý tu je, že vlastne ministerstvo zdravotníctva evidence-based medicine vyžaduje pri CBD ako liečivé. A aj keby, a to je opäť hlava 22, lebo aj keby sa to pri liečive povolilo, tak oni povedia, však to máte v dvojke, tak na predpis nech sa to kľudne vydáva. Čo nám zase maste pre atopikov nerieši, hej? Ja chcem, aby si môj otec s psoriázou mohol legálne kúpiť proste vysoko koncentrovanú masť alebo olej, ktorá mu s psoriázou pomôže, aby na to nepotreboval recept. Pretože CBD je nepsychotropná látka. A keď teda hovoríme v tom širokom kontexte, že 6 rokov diskusie, tak v zásade neprebieha diskusia. Vy ste v uzavretej bubline a to, čo na Slovensku momentálne aj ľudia ako ja potrebujú najviac je, aby sa, bo keď to poviem ja, tak všetci kývnú rukou a feťák, ten si potrebuje tam vybaviť niečo pre seba. Ale keď to povie človek, ktorý napestuje niekoľko tón osiva a uživí tým polku dediny, ktorá mu pracuje na tých poliach, tak je to iný argument. Keď to povie niekto, kto z toho vyrába masti a bojí sa, že v podstate masti, ktoré ľuďom pomáhajú s reálnymi atopickými ekzémami, s psoriázou, s čímkoľvek iným a bojí sa, že je na hrane zákona a môže sa kvôli tomu dostať do basy, tak je to iný argument. A toto všetko, bohužiaľ, v dnešnej dobe sa nedá urobiť len tým, že zaklopem na dvere novinám, že zoberte si to, lebo oni to potrebujú mať predžuté. Tam presne potrebujete toho jedného PR dobrého človeka, ktorý by bol schopný to tam prekopať. A sú ľudia, ktorí tejto téme strašne fandia a sú ľudia v PR biznise, ktorí tomu strašne fandia a radi by pomohli, ale potrebovali by od vás informácie. Sme tu? Jo. Stačí potom, ja veľmi rád to zosieťujem. Ako networking je moje stredné meno, takže v momente, keď sú informácie, ktoré sa majú dostať do médií a nevedia sa tam dostať, a na druhej strane, keď existuje PR človek, ktorý na ne čaká a nemá ich odkiaľ zobrať, tak cezo mňa sa veľmi ľahko dostanú akože k tomu človeku. A toto je vec, ktorú robím rád a veľmi rád by som s tým kľudne komukoľvek z vás aj pomohol. Neboli ste tu od začiatku, to bolo to, čo som ja tu hovorila, že prvá vec, aby sme sa niekam pohli, je... Komunikácia. Je to tak. Takže a ďalšie, že prebehli tu už predtým také opestovanie nejaké veci, tak radi postupneme materiál a budeme komunikovať. Super. Dobre, teraz som tu skôr na otázky teraz. Lebo tá diskusia je široká a väčšina z nej prebieha na trestnoprávnej úrovni drogovej politiky, čo predpokladne je téma medzi vami. Rád o tom niečo poviem, keď sa niekto opýta, ale nechcem ísť zbytočne zo široka, lebo to nie je úplne, áno. Ja som tu prvá. Keď sme komunikovali mailom, tak som dostala odpoveď od vašej asistentky, že som sa pýtala, že prečo to neprešlo, alebo čo sa udialo, keď to malo v septembri, v novembri. Dvakrát to bolo predkladané. A dvakrát ste to stiahli. A bolo mi tak krásne napísané, ja som sa veľmi tomu vyjadreniu smiala, že po konzultácii s ministrom zdravotníctva bolo uznané, že treba to stiahnuť z rokovania programu. Čiže to neprišlo ani do programu, hej, ten návrh. Nehlasovalo sa o tom, nerokovalo sa o tom. Čo obsiaha tá dohoda s ministrom? No to je takto do plena. To je presne to, o čom som hovoril, že my sme sa stretávali jak na klavírovej hodine s ministrami, teda s ministerskými úradníkmi z ministerstva zdravotníctva, ktorí stále vyžadovali ďalšie a ďalšie dôkazné materiály, že oni sú ako zakrytí nejakou vedeckou štúdiou, že to môžu z toho zoznamu vyškrtnúť. A keďže na Slovensku platí, že čokoľvek je odhlasované a zamietnuté sa nesmie predložiť ďalších 6 mesiacov, tak vlastne ja som to vždy stiahoval kvôli tomu, aby som to mohol dať na ďalšej schôdzi. Lebo keby sa o tom hlasovalo a je to zamietnuté, čo by bolo, tak to ďalšieho pol roka nemôžem predložiť a tým pádom by sme dokonca, by som úplne zabil šancu, že do konca volebného obdobia sa s tým dá spraviť niečo. Jasne. Takže to bola vyslovene iba technická
technická cesta, ako zvyšovať pravdepodobnosť, že sa nám to nakoniec podarí. Lebo vyzerá to značne smiešne, keď dvakrát sa predloží návrh a dvakrát je stiahnutý, hej? Lebo keď už idem predkladať návrh, tak asi preto, že cítim tam nejakú možnú podporu, že to prejde, hej? Či? Nie? Častokrát sa návrh dáva iba kvôli tomu, aby sa o ňom otvorila diskusia. A vtedy je tomu predkladateľu jedno, že či prejde alebo neprejde, úplne mu bude stačiť, že prebehne k nemu rozpráva v parlamente. Ale tu bola neustála proklamovaná vôľa zo strany vlády, že sú ochotní s tým niečo robiť a tým pádom sme išli poctivo, vždycky podľa dohody s nimi. Nepodarilo sa to nakoniec, ale pre mňa bolo oveľa priateľnejšie jednoducho hrať fair s nimi a čakať, že sa to možno nakoniec podarí, ako spraviť z toho dvakrát proste cirkus v parlamente len kvôli tomu, aby bola rozpráva. Jasné. Ja ešte tak na dôvažok k tomu, od začiatku, ako sa pohybujeme okolo konopy, tak nám bolo jasné, že z nejakej podpory zhora to nepôjde. A keď sme sa obracali na rôznych v úvodzovkách politikov, špecialistov na poľnohospodárstvo, lebo to má, teda základný problém je v poľnohospodárstve, tak keď som rozpísala problematiku, požiadala o podporu, tak mi bolo povedané, že a čo je to konopiarsky priemysel? Nám je veľmi ťažko komunikovať s niekým hore a vybavovať niečo na úradoch, keď ľudia nevedia, že existuje nejaký konopiarsky priemysel na tých rozhodujúcich postoch. A sú to ľudia, ktorí sa pasujú do úlohy ja som špecialista na poľnohospodárstvo, ja som špecialista na zdravotníctvo. Takže to len na margo tej podpory, že tam treba to podporovať aj iným spôsobom. My sa tu hlásime, my sa k tomu staviame, my sme za to, my ideme na ten úrad, ale my sa stretávame, máme tu aj ľudí z PPAčky, aj z UKSUPu, neviem, kde ste dámy a páni, ktorí chodia na tieto stretnutia, pretože sa sami vzdelávajú na takýchto stretnutiach a oni až tu dostávajú informácie, trebárs takéto, že jak to celé funguje a čo vlastne máme skúšať, hej, Boris rozprával teraz v rozpore nejaké veci a ako sa majú skúšať a ako máme odoberať vzorky a celú rastlinu alebo iba vršok rastliny a podobné veci. Hej, ale samotní tí ľudia, ja si to mimoriadne vážim, že prišli zase, aj minulý rok boli, že prišli znovu a chcú sa vzdelávať v tomto smere, pretože veľa tých štátnych úradníkov a aj politikov tak jednoducho nemajú páru o tom. Ja si myslím, že zbaviť sa tej demonizácie je nutný prvý krok, že bez toho sa nedá pohnúť ďalej. Takže poprosíme šíriť ďalej. Tuto ešte niekto sa hlásil tam. Na margo toho odňatia CBD, ste hovorili o tom, že to bremeno dokazovania by vlastne malo byť na nich, ale že teda vy musíte prekladať to a to a to. Nedá sa to urobiť takým spôsobom, že na európskej úrovni vlastne, aby tam zauradovali, že oni teda majú to bremeno, aby oni dokázali teda, že vy si robíte to, myslím, ale ten kruh, hej, že potom sa nedá urobiť ten výskum. No, ako takto jednotlivo... Legislatíva je nastavená tak, že medzinárodné konvencie určujú bottom line, hej, že toto je nutnosť, a na to si môže robiť každá krajina, čo chce. Čo bolo využité pri CBD. Ja tvrdím, že vláda vtedy urobila chybu, lebo ona mala legitímne dokázať škodlivosť látky, ktorú zaraďuje. A nie, že teraz ona odo mňa chce dokázať jej neškodlivosť, lebo proste dokázať neškodlivosť niečoho, s čím sa veľmi ťažko pracuje, lebo je to zakázaná látka, je proste hrozne ťažké. Jeden moment, že Slovenská republika vtedy síce notifikovala Viedenský úrad pre narkotiká, ale nenotifikovala Európsku komisiu. Čiže nepreukázala, že zákon je v súlade s harmonizačnými pravidlami technických noriem EÚ. Čiže de facto je nevykonateľný. Hej, a problém toho, čo Boris hovorí, že tam chýbala tá notifikácia, je, že tá európska legislatíva je tak neskutočne košatá. Že tam proste, keď sa niečo nenotifikuje a zapadne to prachom, tak napriek tomu, koľko je tam ľudí a koľko ide do toho peňazí, tak je veľmi ťažko už to potom z toho šuflíku vytiahnuť. Takže áno, keby sme mali ísť úplne ako po každej čiarke zákona,
tak by sme vedeli nájsť cestu, ako to spraviť, len zároveň pri všetkom, čo hovoril Boris, ak by sme mali dodržiavať všetky zákony, tak množstvo z týchto produktov je stiahnutých z trhu. Takže to je akože dvojsečná zbraň. Ešte vlastne paradoxne môžu byť kriminalizovaní pestovateľia konope. Lebo síce máme THC zakázané, ale je tu tolerancia 0,2%. V CBD máme zakázané, nie je žiadna tolerancia, čiže platí nulová tolerancia. Tak. Čiže keď si zoberete, že na hektári máte sušiny možno 500 kg, z toho máte 2% CBD, to je koľko, pomôžte mi? Dosť. 500 kg, 10 kg CBDčka na každom hektári. Dosť narazí, hej. Veľmi aktívny policajt si môže spraviť svoju kariéru na to. Áno, Ale teraz im nedávajme informácie, ako to majú robiť. Chvala Bohu, málo ktorý policajt vie, čo je CBD. No, my to robíme tak, že keď ide nový pestovateľ pestovať, tak im odporúčame, aby zašli na najbližšiu policajnú stanicu a dopredu informovali, napriek tomu, že ten pestovateľ sa nahlásil na PPAčke, aby sa skamarátil s príslušnou stanicou policajnou, pretože nikto nevie, kedy akému susedovi rupne čosík a pošle vám tam policajtov. Takže zatiaľ s tým nebol problém, úplne normálny prístup, prišli s povoleniami, preukázali sa, takže toto, myslím si, že oni už začínajú byť v obraze. No, zase nehačme ich všetkých do jedného mecha, hej? A keď tak udávať políčko pred zberom. Oni to pekne skosia, potom ukázať papier, zobrať si to naspäť a máte v podstate zber vybavený. No, myslím, že naši kolegovia z Čiech by k tomu vedeli rozprávať iné story. Ale našťastie, ja hovorím, že my našťastie nemáme tak legalizované veci ako vy v Čechách, pretože my tým pádom, jak hovoril Boris, my to máme maňaná, hej, ako úplne bez problémov pestujeme, lebo nemajú nás čoho upodozrievať. Ja som sa chcel spýtať, lebo práve na toto narážam, že prakticky realizovateľné je to bez nejakých problémov. To, že nejaká európska legislatíva to bude brať cez CBD, ktoré tu nie je akoby v pohode, chápem, ale my to môžeme zase brať, že ako mám sušinu z povolenej odrody, mám extrakt povolenej odrody a vy som teda mimo toho zoznamu zakázaných látok. No ste aj nie ste. Ste aj nie ste, lebo ako trestný zákon neprihliada na to, akým spôsobom. V momente, keď vy to zoberete z toho poľa a v momente, keď prejdete dverami donútra do toho nejakého hangáru, tak v tom momente začínate výrobu omamnej látky a CBD je druhá skupina. A tam už nikoho nezaujíma, ako to bolo vypestované. Proste ten legislatívny stav je nedokonalý. To isté ale platí napríklad aj pri marihuáne v Čechách, hej? Lebo oni majú do 10 gramov do 10 gramov sušiny ako priestupok a zároveň môžu pestovať 5 rastlín. No len 5 rastlín, keď dopestujem a vysuším, tak to bude určite viacej ako 10 gramov. A teraz čo z toho je legálne? Proste tie... Áno, ako českí policajti odporúčajú, že si treba celý čas ako keby dokumentovať, že to som naozaj pestoval ja, hej, fotiť sa s rastlinkami a potom ako som ich sušil. To je úplne postavené na hlavu, no. Ďakujem veľmi pekne pánovi Poliačikovi, myslím, že to tak osviežilo celú našu debatu. Aj vy tak provokačne dostanete z konopných semienok, ktoré neviem, čo obsahujú. Fajčiť sa to nedá. To je pre deti. S tou otázkou sa vždy stretávame, že a deti to môžu? Hej, áno, môžu. To, čo tu odznelo, mi príde veľmi smiešné celé, pretože keď si spomenieme na to, že najčastejšie pestovaná odroda, ktorá sa tu voľakedy pestovala, rastislavická, dnes sa do nej ani nepúšťame šľachtiť. Myslím, že Boris odišiel, kde si na strednom Slovensku robili sa pokusy so šľachtením rastislavickej. Ale tá by neprešla dnes, v danom stave by neprešla skúškami, proste nedostala by sa na zoznam, lebo by mala viac ako 0,2%. A naši dedovia a babky určite nechodili do toho pola huliť, hej?
nikto neskúmal, že či je to psychotropné, ako to, no. Vaši asi áno. Naozaj, ako my sme mali babičku, ktorá povedala, že čo oni stále o tej marihuane točia, veď my keď sme boli mladí a nebolo tabaku, tak sme si našúvali konope a fajčili sme to, no. Takže, a bolo dobre, ale nikto to neriešil, že či sa môže vliezť do pola 10 dní od začiatku kvitnutia, alebo nemôže. Ja mám taký dojem, že čím viacej toto ľudstvo získava nejaké informácie a pokročí v tom vedomí, tak tým väčšie prekážky si kladieme k životu a k fungovaniu. My sme sa odtrhli od tej zeme, od bežných vecí, od normálneho života, od tej podstaty a stále si kladieme viacej a viacej nejaké nezmyselné prekážky a tak ako to tu vysvetľoval Boris, tak tu je taký predpis, taká vyhláška, taký zákon, taká licencia a normálny človek nemá šancu sa v tom vyznať a je to úplne k ničomu. Hej? Úplne k ničomu. Takže budú naše snahy, určite zostaneme v kontakte a budeme sa snažiť, aby tie prekážky, ktoré teraz existujú ešte na tom Slovensku, sme nejakým spôsobom spoločne prekonali. A ešte jedna vec, ktorá sa dá urobiť, je tlačiť vládu, aby vysielala kompetentných ľudí na medzinárodné stretnutia. To je veľmi dôležité, lebo my častokrát posielame ľudí, ktorí tam prídu, napíšu si poznámky a vrátia sa domov. Oni vás zastupujú. To znamená, že tam by mali ísť naozaj... Kľudne nás pošlite, my ideme radi. Ja keď budem vo vláde, tak vám pošli vládu. Super, dobre. Takže, rada by som túto kapitolu uzatvorila. Pán Poliačik tu bude ešte do poludnejšej prestávky, takže kľudne všetky vaše ďalšie otázky môžete adresovať priamo jemu a myslím, že sa porozprávate o iných veciach, ktoré takto do pléna sa nehodia.